tak cieľ splnený, dostala som sa do finále. Nebol to ideálny beh. Myslím, že prvú polovicu som podbiehala, dostala som sa blízko prekážok a tým pádom som musela trošku brzdiť. A potom sme boli dohnutí s trénerom, že pôjdem posledné 2 metre na 16, ale poslednú som šla na, myslím, že 17, dostal fúkal preťak, ale tak som vo finále, to bol plán, to bol teda cieľ splniť to a teraz sa čo najlepšie pripraviť na to finále. Ako to budú vyzerať tie hodiny prípravy na finále? Tak teraz pôjdem vybehať do studenej vody, masáž, potom dobré jedlo, doplniť charidy a asi len dobrý spánok a príprava s trénerom. Bol toto taký kontrolovaný beh teda z tvojej strany, že cítiš, že tam sú ešte síly niekde sú stále? Tak určite, ja som nefinišovala nejako silno, snažila som sa to iba dobehnúť, ale keďže som mala pocit, že sa vedľa mňa, počula som babi, že niekde sú, takže som radšej utekala do toho cieľa. Nebol to výrazne šprint, ale postražila som si a do toho vetra som cítila, že musím utekať. Takže bolo to aj kontrolované, ale musím to s trénerom prebrať, že čo vo finále, ako to čo najlepšie spraviť.